Thank you.
Pozrieme sa teda na absolútne poradie v tejto chvíli. Jasnú má Martin Vondrák. V prípade, že mechanici potrebujú urobiť nejaké doplnenie paliva, prípadne nejaké minimálne rýchle kontroly, tak poprosím, aby sa sústredili blízko štartu v prípravnom priestore. No a samozrejme máme aj zrejme tri neverické štartovné čísla, ktoré majú tiež nárok na opravnú jazdu. To skoro by sme mali pokračovať. Oh, no.